Čaute, tu je kat. Blíp, blíp. Toto je kat a ja som Minerulena. V popise máte môj kanál. No daj PvP. Hrajme PvPčko. Error. Nie som tam. Ideme ho nájsť. Počkaj. Ja sa to stratil. Naj. Jak to dá toto? Má malú myčku, preto mi to nejde. PvP. Timer. Ale však to aj nemusíš to písať, pozri. No. Máš to? Ale error, lebo tam nie sme. Tak počkaj, skúsim ešte. Lomítko. Sorry, ľudia. Warp. PvP. Za 5 sekúnd teleportuje nás. 5. Dobre, sme tu. Dobre, Praštičku si odložíme do Ender Chesty. Áno, to sme boli. Počkaj. Ja to počkaj. A to zadarmo už? Nemáme peniaze, vidíš, čo si zrobil? Aha, dobre. Mne treba hlavne šípy. Na nič. To nám treba. Počkaj, luk. A teraz luk nemáme. Tak ty si hustý. Sme ho dali dole. Už ho zobral, ne? Tak môžem. A teraz nemáme peniaze, na toto nemáme už. No vidíš. Ale to až tak to nevadí. Idem ich zabíjať a dostanem za to veci. Prosím sa, puste ma, nech ma pustí. Warp time error. Tak dobre, môžem? Ty brďa, ľudia, viete o tom, že akože kat je veľký akože penis. A vy neviete čo? Píp. On to pípava, takže nie som píp, ale ja som král. Tak dobre. Koľko má... A za chvíľu budem mať kat viac odobertú dnes ja, lebo to je Sveta Maria Božka. Savezu nás Desemír. No a teraz už nemám peniaze. Tak nevadí, ale však počkaj. A s tým budeme zabíjať. To s tým ide oveľa lepšie než s dlaňou, takže ľudia od teraz už hrajem ja. Pozrite, tu máte taký... prestaň. Zabijeme ťa, počkaj, ja už idem ja. Zdachni, smrdíš, dievča. Aj keď si myslíš, že si kráľovna. Smrdíš. Smrdíš, ženská. Da sa ti odberá život. Mizni. A fuck you. Daj sem. Teraz idem ja. Mizni. Tak dobre, dáme akože... Mne furt ide povedať Samuel. Neviem prečo. Tak dáme katovi, tak, tu na, tak. Nie, počkaj. Tak. Takže, no, Mikrok. že sa bojím. Že sa vás bojím všetkých. Takže choďte preč. Dobre, konec. Bijať. Takže, a pôjde to na YouTube, sa spýtame svätého Onemo. Ide to na YouTube. Možno. Hej, dáme. Smrdíš. Au. Peniaze volá. No, to ten byť. Fuck you. A sedíč. Sekundy. Tu je to tá šmítka. Tu je to. Ondra 15. A pôjde to na YouTube, sa spýtame svetoznámeho kata. Áno. Fuck it. Dobre, to bude taký quiz a dúfam, že dáš do popisku môj kanál, keď si akože slávnejší než ja. Jasné, že nie. Ale ja mám iba 20. A ja už mám 2. Či jeden. On má jeden odber, to je strašne veľa podľa mňa. A tu vidím, pred sebou vidím pojednávanie Metóda a jeho sestry. Je to pravda? Nie. Aha. Tak cute. A čo robím?
To je PvP server. Natěžíme nějaké drevo, keď už jsme tu. Ale si chcete čo kúpiť? Prečo porovnáme peniaze a to není. Ty šmejt, môžeš. Môžem už já. No, mohol. Aj za to si vypne. Jsem dobrý, tak dobré. Takže ľudia, barb PvP a 5 sekund, takže 5 sekund nás to odportuje. Tak dobré, Kat išiel preč. A ľudia, samozrejme, my vám tam ten kanál dáme, pretože Kat je môj vzácný dobrodružný kamarád. Žup. Žup a žup a žup a... Smrdíš. Ľudia! Toto sa nedá. Barb PvP. Laliček. Laliček, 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 cek. A ľudia, samozrejme, my ideme tu si naťažiť nejaké smradlavé drevo, ktoré smrdí po hľuzinách. A proste ľudia, to tak tleba. To je zdrlavé. Takže ľudia, naťažíme to drevo a ideme. Hej, a opýtame sa aj svätého Kata, že naťažíme nejaké drevo v lese, však. Hej. Tak to môžem urobiť ja? Mhm. Ďakujem. Bum diana. Rýchlo vyťažíme to. A to ešte nejde. Zereme klumky. A pomaly budeme končiť. A potom aj iba 10 minút môžeme. Fakt to povíš? To čo mi nemyslíš, že už musíme končiť? Ešte nie, ešte naťažíme to drevka a uvidíme sa na budúce. Čauko. Nestihneme, lebo nám to vypne. Na koľko FPS to ide? Je. 30, v pohode. Mi to ide väčšinou na 25, ale ľudia, fakt budeme mať nový počítač a už budete pokojní. Takže ideme sa porozprávať o budúcnosti. I love you, Cat Gamer. No dobré, už budeme končiť. Dobre, počkaj. Už to ide. Už ide ničiť. Tu sa obývame. V tomto pravení, kde voda vrie. A kde Kat miluje ľudí. Dobre, pokračovanie tohto serveru bude na budúce. Áno, ale ešte to nekončíme, lebo Kat je dobrý a mi to dovolí. A teraz urobíme zásadnú vec. Urobíme crafting bedňu, teda crafting table. Tak, áno, achievement breaking. Už nemáme surové drevo. Preburíme sa do budúcnosti a ešte ďalej. Áno, sme v jaskyni. Zásadné rozhodnutie Minera. Aj keď nič nevidím, tak my si nastavíme video setting na bright. A bude to oveľa lepšie. Áno, je to oveľa lepšie. Ja to nevidím rozdiel. Vidíte rýchlejšie? Nie, viac vidíme. Nevidíme žiadnu žmu. Vykraftíme si za jednu vec tohle sticky a z nich urobíme krumpík. A to je zásadné, lebo Samko to, Kat to nevie. Je to pravda? Áno. Vidíte?